V čase fašiangov si všetci radi zamaškrtíme na sladkom vyprážanom pečive. Skúste aj tieto jablkové smažienky. V mise spojíme múku, prášok do pečiva a tiež jogurt. Pridáme na veľmi malé kocky nakrájané jablká a všetko dobre premiešame. Pomocou lyžice alebo malej zmrzlinovej naberačky odoberáme rovnako veľké kúsky cesta a tie vypražíme v rozohriatom oleji. Práškový cukor spojíme so škoricovým aj vanilkovým cukrom. Vypražené smažienky necháme odkvapkať na papierovom obrúsku a potom obalíme v cukrovej zmesi. Ďalšie výborné recepty nie len na takéto vyprážané sladké pečivo hľadajte na našom portáli Varecha.sk a mnohé vynikajúce jedlá pre vás chystáme aj v našom krásnom mesačníku Varecha.